lepšie. Jo, ty vole. Ja, my sme kde po Playtime? Asi, hej. No to, nie, to po Playtime Počkaj, ja sa teraz Jo, ty svidiak. Bzda. Počkaj, my nemáme ruky. My musíme... Ja som čo majú, tresol. A odkiaľ máš tú modrú? Aha, tu je taký kód. Tam je tá modrá. A červená. Ty vole. Máme ruky, hehe. Aha. Ideme prezliesť. Ideme. Hagi, vagi. No. A pusím pesničku. Hagi, hagi, vagi, Ja mu zoberiem kľúčik. Ale počkaj, ja sa musím... Teraz sa vytne. Tu máš kľúčik. Dobre, daj kľúčika a idem. To je guka. Vyšlo. Neviem. Počkaj, to je nová ruka, vidíš? Nechytajú. Berem si ju. Dvorkrát dostaneš zelenú ruku. Ale Peťke, To, počkaj. ľudia a deti, To je Peťke. voľakého. Ty, hráča ruka. čo ma biješ? No poď, hoď. Bum, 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 bum. Čapiče. Čapi. Bum, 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 bum. Čapi, čapi, čapi. Dobre, takže musíme nájsť farbičky. Ticho tam. A mám farbu, hehe. Aj druhú. A ja mám tretiu. Ale to je Hagi Vagi, už to zatvoril. Ne. Už, môžeme. Už dostávame z červenú ruku. Bajs. Dávaj. Mám už červenú ruku. Čo ma biješ? Poď. Dobre, musím takto byť. Ideme do také šachty. Také dvere. Poď. To trvá. Zase, ty vole. Už sme tu. Kam ja musím na to zaťahovať. Ale. Jung. Počkaj sa spustím. No poď. Kde to kde bege? Aj teba. My ideme horge. Ty vole. Aha, tu je takto, ideme to, ne? Poď predom. Ideme. Mali by sme asi bežať. Tak to je sa. Aj. Bude pokračovať je 2.